Čaute ľudia, vítam vás u prvého videa. Dneska si ideme zahrať Rivals v Robloxu 2v2 a to je moje prvé video, čiže zanechajte like, odber a to je všetko, no. No, sme tu. Ja som išiel Crossroads. A idem môj originálny loadout. Snipa, potom revolver, fisty a bomba. A kto hraje Still Brainrot, napíšte mi do komentárov, keď mám o tom spraviť video, a vo videu si môžeme dať aj trade. Tak nic, no. Ak chcete, aby som sa v ďalšom videu odhalil, tak dajte like a odber. Chcem vytvoriť veľký content a tak. Je to 1v2, lebo môj teammate kto by si chcel so mnou zahrať Still Brainrot alebo niečo také inšie, tak napíšte do komentárov. Pod týmto videom asi dám odkaz na môj Discord, alebo vám môžem teraz povedať môj Discord. Môj Discord je Sniper, potržítko, GG, všetko také isté, jak som povedal. Amo. Snažím sa vydávať často videa, ale teraz bola škola, tak som nemohol vydávať, som sa musel učiť. A tak no. Nemám rád, keď proste hrajem s typkami, môj teammate vždy livne. Sa nedá. Tak no. Dajte prosím 50 odberateľ, môžem streamovať. Bola som taký typ, čo vždy streamuje, ktorému sa chce streamovať. Niekedy, nevždy úplne. Tak nic, no. Ani raz som nikoho nezabil. Ideme možno potom kole pojeme arkády, neviem jak. Asi nie. Chcel som spraviť ten posledný quest. Teraz by som išiel na playground, úplne že nie, ale môže byť. Zase je môj loadout, proste klasické. Sporím si na site a potom chcem si ešte kúpiť sačovský. Živý prvý kill. Kde je ten čurák?
Yes! Prvý kill. Міцно. Йдемо до кінця того тижня 10 відберів. Окей, так дайте відбер. Єс, перший, ну не úplně, že prvý, ale... Jak jsem mě dal úzkou, prostě RPGčky nemám rád. RPGčka je hrozné. Toto video neskončí, kým nedáme vín. Začneme takým ľahkým a potom v ďalších videách dáme ťažšie challenge. Tak mením asi loadout, no. Bereme boostku, toto knife a ne. Yes, viděl jsem tento knife clip. A už jsem napísal do príspevku, že hľadám niekoho, kto mi bude strihať videa, tak
ten, kto je dobrý v strihaní videí, nej sa ozve. Čo to mám za teammatea? No plne, že nič nevie. No nic. Uvidíme sa v ďalšej hre. Sme tu späť v ďalšej hre. Teda, ale teraz je iná. Idem tu na toto. Prosím, na mňa nezastreli. Ešte, že nemajú aim. Teda co? To mohla byť heda, čo? Nie, som mohol ísť na ten. Ideme spraviť prank. Si pumpač, pán pumpista, traktorista. Tak ideme spraviť prank. No akože nejdeme spraviť prank, ale ideme zase na ten Jerryau. No tak môžeme skočiť, že dole. Skúsim ísť na tam ten, na tú loď, či čo to je. Nie! Kurník šopa. Ja som spadol. No tak sme vyhrali, no. Tak to bolo pre dnešné video všetko a uvidíme sa v ďalšom videu. Čaute.